Na rade je spravodajský blok v slovenčine. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa stretol dnes s ministrom zahraničia Severného Macedónska Bujarom Osmanim a zhodnotil, že kvalita vzťahu medzi týmito dvoma krajinami je veľmi dôležitá pre celý región. Srbský prezident uviedol, že tzv. Mini Schengen je príkladom úspešnej spolupráce v prospech ekonomického rozvoja krajín, ktoré sú súčasťou tejto iniciatívy. Vyzdvihol aj význam memoranda podpísaného Srbskom, Severným Macedónskom a Albánskom, ktorý umožní vzájomnú pomoc a spoluprácu zdravotných systémov v liečbe nakazených vírusom koronavírus. Srbsko má už vyše 1 000 000 zaočkovaných občanov. Do dnešného poobedia to bolo 1 200 950. Medzi nimi sú zarátaní aj tí, ktorí prijali už aj druhú dávku vakcíny. Podľa najnovších údajov v Srbsku bolo testovaných 13 416 ľudí za posledný deň. Z nich 2561 malo pozitívne výsledky a z nich 535 pacientov pochádza z Vojvodiny. A ešte spresníme, v Starej Pazove za posledný deň 26 novonakazených koronavírusom. Epidemiológ Predrag Kon upozornil, že ak bude narastať počet novonakazených, budú sa musieť zostriť nariadenia, aby sa predišlo ďalšej vlne koronavírusu. V nedeľu z Ruska do Srbska bude doručená ďalšia zásielka, v ktorej bude 50 000 očkovacích látok Sputnik V, vyhlásil pre Tanjug minister inovácií a technologického rozvoja Nenad Popovič. Už dnes odcestoval do Moskvy, kde bude pokračovať v rozhovoroch o nových zásielkach a o začiatku výroby ruskej vakcíny Sputnik v Srbsku. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič včera odovzdal zmluvy predstaviteľom 24 lokálnych samospráv na financovanie a spolufinancovanie infraštruktúrnych projektov v oblasti dopravnej infraštruktúry, zásobovania vodou a ochrany vôd, lokálneho a regionálneho hospodárskeho rozvoja, základného vzdelávania a rozvoja športu. Ide o projekty, ktoré budú realizované spolu s lokálnymi samosprávami a pokrajinská vláda prostredníctvom správy pre kapitálové vklady zabezpečila takmer 3 miliardy 300 miliónov dinárov. Čaká nás veľká práca a chceme pomôcť menej vyspelým obciam, vyhlásil predseda Mirovič. Posadené oziminy sú v dobrom stave a väčšina poľnohospodárov zo Staropazovskej obce ukončila už prvé prihnojovanie dusíkatými hnojivami. Pšenica po sejbe mala dosť vlahy pre klíčenie a ďalší rozvoj. Odborníci odporúčajú, aby sa ďalšia dávka hnojiva pridala asi začiatkom marca, keď pšenica vojde do vegetačného obdobia. Zatiaľ sú oziminy stále vo fáze zimného pokoja a stabilizácia počasia a náraz denných teplôt zapríčiní ich prebúdzanie. Potom bude sledovať to druhé prihnojovanie, ale aj príprava na siatie jarných kultúr. Po ľadových dňoch, keď denné teploty ostávali pod nulou a museli byť prerušené práce výsadby zelene na verejných priestranstvách, pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoča Stará Pazova pokračujú s prácou ďalej. Včera mladé stromčeky privezovali k oporám, a to popri ceste vedúcej zo Starej Pazovy do Starých Bánoviec. Tam sú posadené topole a duby, čo z veľkej časti financovala Srbia Šuma. Podľa slov vedúcej udržiavania sídel Sáne Kišgeciovej, doteraz dostali okolo 6 000 z dubov, bielých topoľov a čierneho orecha a v pláne je vysadiť celkovo 20 000 stromčekov, aby sa v okolí obce vytvorili lesíky. Vysádzať sa bude nielen okolo ciest, ale aj poľovnícke revíry a všetky verejné priestranstvá, ktoré sú na tento účel vhodné. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné oznámenie na príslušný súd, a to na 33-ročného muža, ktorý je podozrivý, že sa dopustil trestného činu krádeže. Podľa polície je podozrivý, že z kamióna, ktorý bol zaparkovaný v Indii blízko pri dome požiarnikov, ukradol chladničku a schoval ju u svojho známeho. Chladnička bola nájdená a vrátená majiteľovi. Pripomenutie pre čitateľov slovenského týždenníka Hlas ľudu. Naposledy bolo vydané dvojčíslo 7-8 s dátumami 13. a 20. februára, a to kvôli sviatku Deň štátnosti. Preto tento týždeň nové číslo nevíde. Najbližší nový časopis Hlas ľudu číslo 9 vychádza s dátumom 27. februára. Zajtra o 19. hodine budú v divadle v Starej Pazove hosťovať dvaja herci Mina Lazarevičová a Srďan Ivanovič. Ich predstavenie sa volá Ja o meni. Lístky sa dajú zakúpiť ešte zajtra od 10. hodiny v pokladni divadla. Cena vstupenky je 500 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom.
Svetová tenisová jednotka Novak Djokovič sa prebojoval do svojho 28. Grand Slamového finále. V dnešnom semifinále si poľahky poradil s Rusom Aslánom Karecovom a za 115 minút vyhral duel s výsledkom 6-3, 6-4, 6-2. Djokovič počas kariéry získal 17 Grand Slamových titulov, z čoho až 8 bolo v Austrálii. Finále tohto turnaja je na programe v nedeľu a Djokovičovým súperom bude víťaz duelu, v ktorom sa stretnú Rus Danilo Medvedov a Grék Stefanos Tsitsipas. Piatok oblačno, len z rána meteorológovia predvídajú krátke slnečné intervaly, teploty podobné ako dnes od 0 do 10 stupňov a slabší vietor pocítime z juhovýchodu. A ešte spomenieme meninových oslávencov. Dnes je v kalendári Jaromír, zajtra Zuzana. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.